Viktor, ako môžu podľa teba okuliare zmeniť ľudský život? Ja fundamentálne verím tomu, že jednoduché produkty vedia ľuďom zmeniť život a minimálne, ako sa aj snažíme, naši okuliare máme tam takú nejakú správu, že verím ti, že I believe in you, alebo hej, že maličké takéto veci. Čiže ja veľmi tomu verím, že veľakrát nemusíš vytvoriť niečo úplne revolučné, aby sa naozaj niekomu pomohol. A mám pocit, že s našimi okuliarmi jednak veľa ľudí nám opisuje, že im to naozaj pomáha z hľadiska tých úľavy tej očí počas toho dňa. Potom máme veľmi veľa zákazníkov, ktorí sa kúpujú naše nočné okuliare, že sa im lepšie spí, že sa lepšie cítia. Ale čo sa mne na tom tak veľmi páči, že tá osoba si buduje takúto svoju identitu tým, že si kúpuje naše produkty. Hej, že keď si kúpíš naše nočné okuliare, tak minimálne učíš seba to, že ty rešpektuješ svoje zdravie, že ty rešpektuješ seba a tým pádom si buduješ identitu také zdravšie osoby. A podľa to potom má impact na tvoj celý život. Hej, že podľa potom viac dbáš na to, kedy je spať, viac dbáš na to, že neviem, počas práce sa viac budeš hýbať. Hej, že tie naše produkty majú nejaký priamy efekt na to, čo komunikujeme, presne, že úľava očí, lepší spánok podobne, ale zároveň to buduje takúto identitu toho, že ja som osoba, ktorá sa stará o svoje zdravie a to si myslím, že je taká nie priama myšlienka, ale podľa mňa výsledok našich produktov tiež. OK. Ty keď si začínal akoby s tým produktom alebo si nejakým spôsobom začal budovať už tú značku, tak aj si rozmýšľal presne takto nad tým? Alebo najprv tam bolo to tá vízia, že toho biznisu a marketingu? Hej. Ono to bolo, nič z tohto to nebolo. Ono pre mňa to bolo veľmi o tom, že ja som mal mega pocit, že som sklamal môjho otca. Že som akoby, keď som skončil s tenisom ako 16-ročný, tak som sa zranil a musel som si sadnúť a som pozrieť do očí, že končím s tenisom. A to bolo extrémne ťažké, pretože môj celý život bolo presne o tom, že ty budeš raz najlepší v tenise a to bola jediná, akoby tá jediná láska, ktorú som cítil, že ja keď som dobrý v tenise, tak som milovaný. A keď som s tým skončil, tak som mal pocit, že mi to chýba, že neviem to získať. A na začiatku to vôbec nebolo o tom, že to bolo čisto, že nájsť si niečo, čo mňa by bavilo, kde je tam ja už od malička som kreslil, som robil nejaké svoje dizajny, čiže bol tam nejaký aspekt, ktorý sa mi to páči, je tam nejaký fashion a potom sa mi páčilo, ten produkt má aj nejakú value z hľadiska toho, že to vie niekomu pomôcť a tam bol ten balans toho. Od malička som chcel ľuďom pomáhať, som sa písal, že jeden deň pomôžem ľuďom, ktorí napríklad sú homeless alebo že nemajú financie, že pomôžem rodinám, že som toto v sebe mal. Asi aj preto som mal veľmi dobré detstvo a dostal som úžasných rodičov, ktorí ma naučili kopec vecí, ale pre mňa to na začiatku bolo čisto o tom, že chcem, aby ma môj otec asi miloval. To bolo asi to pôvodné, úprimne. Hej, že nebolo to teraz, že mal som nejakú víziu, že idem budovať nejaký biznis. Skôr som len vedel, že chcem robiť niečo, čo ma bude baviť, kde je nejaký ten fashion a čo vie nejakým spôsobom pomôcť ľuďom, ale stále tam bol môj otec. To určite tam stále bolo a do tohto dňa, do nejakej mi to tam stále ešte. OK. Čiže si sa akoby tak na začiatku bal toho, že možno sklameš svojho otca? Alebo... Ja som ho sklamal, mal som pocit, že som ho sklamal, keď som skončil s tenisom. Že som mu do nejakej mery zlomil srdce, čo si myslím, že som mu aj trošku spravil, lebo môj starší brat nabil Federera, keď mal 14 rokov, môj nevlastný brat, môj mladší brat hrával tenis, čiže môj otec v takom veľmi v jeho obrovskej láske chcel, aby ja som raz bol dobrý tenista. A mal som proste pocit, že som ho sklamal, keď som vlastne s tým skončil. A to bolo pre mňa také ťažké, lebo proste ja milujem môjho otca a všetko by som pre neho spravil a to bol ten moment, že keby musím si niečo dokázať, aby on ma znovu ako keby miloval niekde vnútri. A to bol ten moment pre mňa, že to bude moja šanca, aby som mu vrátil všetko, čo mi v živote dal. OK. Čiže to zranenie pri tom tenise, ako by sa ti tam skončila tá kariéra tenisová, športová, tak to ťa akoby potom motivovalo k tomu, že OK, v tomto som akoby v úvodzovkách zlyhal, v tomto už nemôžem pokračovať. Idem to skúsiť v tom podnikaní. Prečo to podnikanie zrovna? Hej, ja som celý život, môj otec bol úspešný podnikateľ vtedy, čo robil počas covidu. Mal svoje už potom problémy, ale
celý život som videl, že makal od rána do večera, že prišiel domov večer, odišiel skôr ráno. Čiže mal som pocit, že som videl vždy niekoho, ktorý je mega ambiciózny a robil všetko pre svoju rodinu a to ma strašne asi niekde ako malého Viktora niekde asi inšpirovalo a motivovalo k tomu, že poď aj ty niečo robiť viac. A preto aj ten drive som mal cez ten tenis, že ja som bol vždy ten, že poď sa na Viktora ako maká. A to bolo vo mne, prirodzene. A asi aj kvôli tomu, že ja by som si nevedel predstaviť, že sa pozriem na môjho otca a on sa mňa pozrie, že kto je on, hej, že čo robí. A mal som tam nejaké veci aj z hľadiska môjho staršieho brata, ktoré možno ja som navnímal, že sa mne osobne nepáčili a nechcel som možno byť taký. To je také nepríjemné, ale som to povedal. A čiže mal som tam takéto veci, také nejaké bolesti, ktoré som videl ako malý a to všetko asi ma nejak k tomu viedlo, že chcem byť sám sebou pánom, chcem si tvoriť sám, bez toho, aby mi toto niekto nejak rozkazoval. Ale ja som nikdy nepracoval pre nikoho, čiže to ja nepoznám, aký to je pocit. Lebo od začiatku to bolo také, že predtým som robil nejaké veci marketingu a podobne. Ale asi to inšpirácia môjho otca, definitívne. Že všetko, veľmi veľa vecí v mojom živote robím preto, lebo som videl môjho otca a ma on tomu nejakým spôsobom motivoval a inšpiroval. OK. V súčasnosti teraz máš pocit, alebo aspoň vidíš to, že ťa rodina vníma, takže OK, super, Viktor, vybudoval si niečo, robíš to dobre. Cítiš teraz akoby takéto potľapkanie po pleci, že yes, dal si to, si dobrý? Hej, verím, že už teraz sú na mňa hrdí, definitívne. Aj keď síce mám teraz 25 rokov, čo skoro stále som taký, že keď si spomínam na môjho otca, tak sa mi chce plakať, lebo proste, že veľa mne dal a veľa tomu obetoval. A chcem tomu niekde veriť, že je na mňa hrdý, definitívne. Asi myslím, že, lebo už ja si viem povedať, že ja som na seba hrdý, čo bola dlhá cesta, lebo dlho som to nemal. A keď spolu volávame, tak aj dneska som volal, že jem na podcaste, tak si myslím, že je na mňa hrdý. Ale je to niečo, čo stále sa snažím si dokazovať aj sebe, aj jemu. A ešte nemám pocit, že som to úplne spravil, ale mám pocit, že som na správnej ceste. Hej. OK. Ja ťa vnímam hlavne z Instagramu, hej. Objavil som ťa prvýkrát, sme sa stretli, alebo nejakým spôsobom dali do kontaktu na LinkedIne. Hej. A potom som ťa videl na Instagrame a ja som vôbec ani nevedel, lebo ja túto značku Moonlight a tie okuliare, ja to poznám roky, ja to vídam, hej. Moja jedna veľmi dobrá kamarátka nosí tie okuliare a vždy som jej chválil, že aké máš dobré okuliare, že ako štýlovo to vyzerá. Hej. A mi aj predtým hovorila, že je to od známeho, že Moonlight značka a tak ďalej. A potom, keď som ťa tam videl, tak si vravím, že wow, aký zaujímavý človek. A veľmi je to také nevídané. Už keď teraz to začína byť trendom, to, že tí podnikatelia alebo tí foundry tej značky už sa začínajú prezentovať, už sa začínajú ukazovať si svoju tvár, lebo akoby nejakým spôsobom začínajú chápať, že ukázať svoju tvár je to najlepšie, čo urobíš pre svoj podnik. A ako ty možno toto celé vnímaš, že prečo pre teba bolo akoby, alebo kedy si uvedomil to, že urobíš ten krok a ideš sa prezentovať a ukazovať s tým, čo robíš? Hej. Pre mňa to není, že trend, že akože ja osobne, mňa to vždy od 16, jak som ti ukázal, že som už tvoril content ako malý 16-ročný, aj keď som mal zranenú ruku, proste natáčal som motivačné videá, lebo som niekoho poznal v Amerike, že mňa to vždy bavilo, tvoriť content, byť na kamere. Čiže mňa vždy bavilo nejakým spôsobom, že chcel som odozdať nejakú správu druhým, ktorá im vie nejakým spôsobom pomôcť. A čím viacej ja rozvíjam na tej svojej ceste, tak mám pocit, že mám príbeh, ktorý dokáže byť inšpiráciou pre druhých, hlavne pre mladých podnikateľov, ktorí začínajú na svojej ceste. Viem, aké to je ťažké. Ja som si prešiel veľa vecami a možno sa k tomu trošku dostaneme, ale teda mám veci, ktoré by som chcel povedať ľuďom. A použiť Moonlight, to môj príbeh na inšpiráciu pre mladých. To je akýby jeden aspekt. Potom uvedomujem si, že aj pre biznis je to samozrejme dôležité, pretože fundamentálne verím, čo asi aj ty, že ľudia dôverujú ako keby nie logám, ale presne, že tvári, hej. A si myslím, že to je dôležité. A 3 asi ma to vždy bavilo, nejakým spôsobom to robiť. A 4 je, že raz mojim deťom chcem ukázať moju cestu. Hej, že takto váš otec budoval niečo. A preto občas aj tak ľutujem, keď boli momenty, keď som, myslím, že rok nedokumentoval svoju cestu. A som taký, že aká škoda, že mohol by som sa to pozrieť, čo boli vtedy možno nejaké momenty. A teraz sa snažím, každý deň mám proste kameru,
A máme jedno také video, že 365, kedy bol náš prvý rok Moonlightu. To je moje najlepšie video, aké som kedy spravil. Tam sú všetky tie emócie, tam sú všetky tie spomienky s mojim bratom, s mojou rodinou, keď sme proste balili od rána do večera, že to sa nedá zduplikovať, to sa už nedá vytvoriť. A keby, neviem, raz som počul, že koľko by sa zaplatilo niekomu, keby ti dal film, že Jeff Bezos Amazon, že tu máš celý dokumentárny. To má obrovskú hodnotu. A to by som, možno keď raz niečo veľký budem, ambície mám, tak chcem mať ten dokument pre seba, pre svoje deti a pre druhých. OK. Pomáha to, že ty sa prezentuješ online ako zakladateľ značky Moonlight, pomáha to aj reálne firme? Akože vidíš možno nejaký rozdiel v tom, že odkedy si začal, že OK, teraz už to robí nejaký rozdiel? Ja si, aktuálne by som ti to nevedel kvantifikovať. Ja si ale myslím, že, lebo veľa vecí nevieme kvantifikovať na papieri, že veľa vecí je, že niekomu sa páčia naše produkty a možno to povie, lebo videl moje nejaké video. Versus, že má nejakú značku, ktorá má len logo a nie je tam žiadny nejaký emocionálny attachment tej firme a možno kvôli vďaka mojej tváre, tomu, že som na z tých story, sa im to ľuďom strašne páči. Minimálne vidia, že som súčasťou tej cesty a tej tvorby a že ich do toho zapájam. A to si myslím, že sa im veľmi páči a to sa veľmi snažím tam stále dať. Mňa to strašne baví aj s tými našimi zákazníkmi ukazovať im ten behind the scenes, že mám pocit, že chcem našim zákazníkom dať ten pocit, že sú súčasťou niečo, že patria do niečoho. Lebo každý to hľadáme v živote. Hej, že každý nás aj v práci, proste, že hľadáme tú seba patričnosť v tom, čo robíme. A niekde sa snažím to našim zákazníkom dať. Hej, že sú súčasťou nejakej komunity, nejakej značky, ktorá robí niečo a keď ja ako ten zákazník viem byť toho súčasťou, podľa mňa je to pekné. No, ja osobne, ja som zákazník. Hej, si. Mne sa už dlhšie, ja som si tak dlhšie pokúkoval na internete, že čo by som si objednal, že akého okuliara, lebo ja ti poviem, že prečo som sa do toho pustil, lebo kvôli zdravotnému problému. A ja môžem povedať, a to nehovorím preto, že si teraz tu a že si nejakým spôsobom rozumieme, hej, ale ja som to aj minulé môjmu bratovi hovoril, lebo na mňa kúkal, že čo máš okuliare, čo nevidíš, že dioptrické, ja že nie, že sú akože blue light a pri práci s počítačom a tak ďalej. Mne Viktor, a to ti teraz reálne úprimne poviem, že tieto okuliare, môžem povedať, že zachránili život. Wow. Hej? A ja som mal taký problém a predtým, než som si naozaj išiel študovať na internete, že čo si objednám, alebo čo mi môže pomôcť zdravotne, lekársky a tak ďalej, tak tam neprišlo najprv do úvahy to, že si objednám okuliare, hej. Ja som si dal aj do ChatGPT, aj do Google, že mám v oku týky, už až tak. Mám strašné migrény, že neviem nič robiť, neviem ležať, sedieť a ja nie som taký, že by som chcel brať lieky, hej, vyhýbam sa liekom maximálne. A ako to môžem nejak alternatívne riešiť? Čo môžem? Sú nejaké čaje, alebo čo vôbec môžem robiť? A aj ChatGPT sa ma opýtal, že ako pracuje, že si veľa pred počítačom a tak ďalej, že áno, jasné. A že no to môže byť problém a že určite okuliare sú jedna vhodná varianta akože toho riešenia môjho problému. Tak ja, že OK. A potom idem na stránku, som našiel Moonlight, toto, hej. A tam presne čítam, že keď veľa pracuješ pred počítačom a tak ďalej, jedno s druhým, tak Najprv som si od kamaráta od Paťa zobral okuliare, ktoré on má také, že s modrým svetlom. A vtedy som badal, že OK, je to lepšie, ale stále som bol taký, že neviem, stále som mal migrény extrémne. Potom prišli tvoje okuliare. Ja každý deň naozaj pracujem na počítači, aj keď mám že voľno, aj tak som pred počítačom. Po pár dňoch ja som tie tyky odišli tak, že som si to ani už nevšimol. Wow. Migrény odišli tak, že som si to ani nevšimol. A zrazu iba sa badám, že nič mi není, že wow, že idem si sadnúť do kaviárne s počítačom, sledím v kľude. Hej. Ja som tam sedel pol hodinu a úplne takto očami, migrény, musel som odísť proste. Čiže môžem povedať, že mi tie okuliare naozaj zachránili život. Som rád. A veľmi sa mi páči tá myšlienka akoby toho celého brandu a hlavne aj to z môjho zákazníckeho pohľadu, že mám veľmi dobrá starostlivosť o mňa. Keď už som si ich objednával v tom live chate na stránke, som si písal, že svojim bráchom Erikom, hej. Tam proste bola rýchla komunikácia hneď. Do 30 sekúnd máme presne, KPI. Hej. Presne, takže hneď mi poradil, napísal som, že čo chcem, aké chcem, poradil toto, tak a tak. Keď mi to prišlo krásne obaly, že brutálne, ja som kúkol, že to čo je, že wow, to je luxus.
A čo sa mi veľmi páči v rámci toho marketingu a obchodu, sú tie e-mailové kampane. A veľmi sa mi páči, že je to, že sa tam podpisuješ, že je to také, že Viktor so mnou komunikuje. Ja to reálne posielam, ja to robím. Nice. Aktuálne, hej. Nice. A že proste netlačíš na mňa niečo, kúp si toto, ale komunikujete aj tie masky teraz na spanie a takéto veci. Náš bestseller inak. Hej. OK. No. Už keď sme pri tom, tak rovno prejdeme k tomu. Mám tu aj tiež k tomu otázku, že ako z okuliarov, z toho, čo je možno nejaký módny doplnok, dajme tomu. Áno, určite je to dôležité. Hej. Ako napríklad Belenka je, že je to štýl a zdravie. Tá kombinácia. Áno. Tak ako toto prepojenie ti vôbec napadlo, že ideme riešiť aj tú zdravotnú nejakú časť? Hej, moja priateľka, to je ďalšia téma, ale to je akože ona mi úplne zmenila život v dobrom. Ale ona mi tak ma začala inšpirovať do toho zdravia viac. Čiže ja som aj predtým pil rôzne juicy, coly, kofoly, blbosti a ničil som svoje zdravie. Ona mi prišla do života a úplne sme to resetli. A počas tej cesty jednak mňa strašne baví budovanie produktov, robiť na produkte. Ja som strašne kreatívny typ prirodzene. Čiže vždy som chcel robiť potom časom niečo viac. Že poďme to rozširovať, poďme robiť niečo viac. Že poďme ľuďom pomôcť sa iným spôsobom. Mňa úprimne letos mňa by to nebavilo budovať Moonlight len cez okuliare. Mám pocit, že ako človek chcem robiť niečo viac. A bolo to veľmi trošku tak kontroverzné. Bol som raz jedným pánom, nebudem menovať, on mi povedal, že víte, že ty určite zlyháš, keď pôjdeš do ďalších produktov. Hej, že to nepôjde. A ja som bol taký, že jedna vec je biznis, druhá vec je, že ja chcem byť happy v tom, čo robím a mám pocit, že ak my vieme robiť niečo naozaj väčšie a tam nejak sme začali riešiť ten spánok a taký ten celkový well-being a potom sme začali vlastne riešiť tie ďalšie produkty. Nebolo to, že je to trend, je to teraz obrovský trend, hej, ale pre mňa to bolo také veľmi prirodzené, že tam tá značka sa tak nejak dostala. Prirodzene, nie trendovo, nie marketingovo, čisto len, že to chcem robiť, ma to proste baví. Ale mám pocit, že vieme pomôcť viac ľuďom, ako keby v skratke, a vieme tvoriť niečo naozaj úžasné. Čiže neviem, či som úplne zodpovedal tú otázku, ale nejak takto. To bolo veľmi také cez moju priateľku inšpirácia a ona suplementy, ona mala veľmi veľké zdravotné problémy, cez ktoré sme spolu riešili a jej ten spánok tiež úplne zmenil život, keď sa začala riešiť a vnímam, že jedna vec, ako aj ty si povedala, čo som veľmi happy, že tie okuliare ti pomohli a s tými očami. Zároveň vnímam, že naozaj my potom vieme pomôcť ľuďom ešte úplne iným spôsobom. Ľuďom, čo možno nemajú tieto problémy, ako si mal ty, ale presne, že dajú si kávu po obede, potom hrozne spia a potom, vieš, že tam ten režim, vieš, že ty si dneska celé kávu po obede, ale dal si... Áno. Aj keď si mi to hovoril, že kávu po obede, tak povedz mi, prečo by som nemal... Koľko hodín? Je 3:45. Prečo už teraz by som podľa teba nemal piť kávu? Ešte by som povedal k tomu, aby možno pre ľudí, ktorí to budú počúvať, ja sa nesnažím byť biohacker a nejakým spôsobom teraz budovať nejakú biohackerskú značku, lebo to nechám na iných ľudí. Nechám to na môjho mentora Dušana Plichtu z Powerlogy, hej, že on je ten typ. Mňa to strašne baví, tá téma toho spánku. Ja vnímam obrovské benefity vo svojom živote a v živote ďalších ľudí. A vnímam, že my tomu vieme dať, že akoby takým tým, že vieme priniesť ľuďom nejaké informácie zaujímavým spôsobom cez tú našu značku a to vie byť niečo naozaj plne unikátne pre veľa ľudí. Čiže akoby my sa snažíme inšpirovať ľudí, aby mysleli na svoje zdravie a mysleli na ten spánok a nebrali to len tak jedno, lebo vieš, riešime to-dos, riešime jogu, beháme, cvičíme a príde spánok a sme úplne, že nemám v tom žiadny systém, žiadny režim. A konec koncov ten spánok a nastavenie si svojho režimu je jedna z najlepších vecí, ktorú si my vieme spraviť pre svoje zdravie. Psychicky, emocionálne. Proste všetko sa, hneď je lepší život, hej, ako keby, v skratke. A či to je prvé, čo som chcel povedať, že ja nie som expert a ja sa nesnažím byť expertom, ja som entuziasta do tejto tematiky a snažím sa to čo najlepšie pochopiť a chcem to preniesť do tých našich produktov. Ku káve, teda by som povedal, že problém s kávou je ten, že ja teda osobne nepijem kávu, lebo ja nechcem byť, neviem ako je slovo, dependent, závislý na nejakom produkte, že toto mi pomôže, že nechcem mať taký mindset alebo taký pohľad na veci. A druhá vec je, že veľa ľudí je zvyknutých, že dá si kávu ráno. Prečo? Lebo sme unavení.
zlý spánok, hej. Dáme si kávu po obede, prečo? Lebo sme sa zle vyspali. Príklad, hej. Alebo máme stresy, čokoľvek, ale znovu spánok, hej, že sa to strašne vracia k tej tematike, že máš zlý spánok a máš zlý život kvôli tomu, ako keby. Veľmi tak ľahko povedané. Každý máme svoje veci, svoje problémy v práci a tak, čokoľvek, ale že keď zlepšíš svoj spánok, tak naozaj verím tomu, že sa ti dokáže zlepšiť svoj život. A teraz toho kávu je problém ten, že ti to ostáva 8 až 12 hodín v tele, ten kofeín, to znamená, že ty večer, keď je spať a potom máš, presne tam je ten problém, že tvoj spánkové hormón melatonín proste horšie sa produkuje a tvoje telo potom oveľa horšie sa dáva do spánku a potom nemáš deep sleep, nemáš hlboký spánok, nemáš REM alebo máš oveľa menej a to je potom ten hrozný cyklus, dá si kávu niekedy, zabudí sa unavený, dá si kávu. Hej, že toto je presne ten loophole, ktorý nechceme. Čiže to je zatiaľ, o tom hovoria tie štúdie, že máš to 8 až 12 hodín v tele. To znamená, že snažíme sa si dodať ráno. Sú štúdie, čo hovoria, že káva je super, ale nie je po obede. Či takto. OK. Akože už sa v tom zlepšujem, lebo ja som kedysi vypil kávu aj, ja neviem, o 6 večer a potom som sa v noci budil, že asi to bolo kvôli tomu. Čiže som ten spánok mal extrémne hrozný. Ešte môžem tomuto doplním, že veľa ľudí, aj sa tak, keď som s ľuďmi, tak sa ich pýtam, ako spia. Veľakrát počujem, že ja dobre spím, že nepotrebujem nič, nepotrebujem riešiť okuliare, nepotrebujem riešiť. A teraz neriešim naše produkty, hej, že celko, že svetlo, teplota v miestnosti, strava, hej, to môžeme si k tomu trošku rýchlo nejaké veci povedať, ale že je tam veľa vecí, čo vieme riešiť. Ale povedia, že dobre spím, lebo že rýchlo zaspím, že v pohode. Ale ja mám taký pocit, že jednak keby sa pozrieš svoje dáta, hej, ja mám ten VUP hodinky, večer sa najem, dám si cestoviny, alebo sa najem a som plný a ráno mám rozbité dáta. Úplne, že mám mám tep strašne vysoký. Čiže večer sa snažíme minimalizovať ten svoj tep, lebo potom o to lepšie sa tvoje telo dostane presne do tých stages of sleep, ktoré ťa regenerujú, skrátka. A v podstate to si myslím, že veľa ľudí si aj nevedomujú, že aký má zlý spánok, len sú zvyknutí na to. A ľudia sú zvyknutí sa zabudiť unavení a dať si kávu. Hej, a to je ten režim. A to sa snažíme trošku breaknúť. Hej, že sú veci, sú produkty, sú nejaké aspekty toho spánku, ktoré vieme zlepšiť a potom sa ťa spýtam, že ako sa ti spí, alebo ako sa lepšie cítiš. Čiže to je také zaujímavé vidieť na ľuďoch, že si myslíš, že dobre spia, ale ja si myslím, že väčšina ľudí nespí dobre. Lebo máme proste zlé návyky, zlé režimy. To je také zaujímavé. To som veľakrát počul, že dobre spím, ale potom neviem, či tie dáta tiež povedia. Áno. Lebo ja si to toto si testujem, že tom som taký, že nerd, že chcem vedieť, aký mám spánok, že snažím sa to pochopiť, a potom lepšie vieme radiť našim zákazníkom aj ja chcem byť čo najviac optimálny vo svojom živote. Vieš, čiže ja keď mám proste meetingy, mám to naozaj veľa, aj ten celý múl, nie je to ľahké. Ja to cítim, keď sa zle vyspím. Ja proste oveľa horšie zvládam všetky veci v mojom živote. OK. Dobre, veľmi zaujímavé. Vidím, že si taký všestranný človek, že s tebou by sa na viacero tém dalo robiť. Môžeme ísť spiritualita všade, poďme všade. Next time, pokračujeme. To sú veci, čo ma bavia, čiže asi v ďalších dieloch si dáme s tebou ešte niečo podobné. Ale to, lebo napríklad presne je ten biznis, že nemusí byť jednostranný, že vieš tvoriť viac vecí v tom biznise. A veľakrát, ja sa len veľmi tak snažím, že keby všetko sa veľakrát pozerá cez čísla, cez biznis a takto, versus, že naozaj čo ťa baví, čo chceš ty robiť. Hej, že viem, že sa veľakrát hovorí, že don't follow your passion, že ale konec koncov zarobíš peniaze. Ja síce tam ešte nie som, čo nehovorím za tých ľudí, ale že konec koncov aj tie peniaze potom nejakým spôsobom budú len nudné. A teraz čo, aj tak sa zobudíš, máš viac peniazí v účte a sadne si k notebooku a robíš stále, čo ťa nebaví. A to ja nechcem. Čiže to len taká správa možno, že preto aj pre mňa to bolo ten múlne, že chcem robiť proste toho oveľa viac. Možno to bude ťažšie, náročnejšie, ale mňa to baví. A druhých to baví. A teraz keď vidím, že aj minulé jedna moja kolegyňa Vicky, že wow, že neviem sa, že nevedela som si predstaviť, že tak dobre sa mi pracuje pre nejakú firmu. Až teraz, aj keď ľuďom o tom rozprávam, o tom spánku, o tej tematike toho, čo robíme, úplne sú takí, že yes, let's go, let's do this, že naozaj to má nejaký impact. A nepredávame len ponožky. Vieš, že je to také, je to niečo viac. A to sa snažím dať ľuďom. Aj tým s ľuďmi, s ktorými ja spolupracujem. Že sú znovu súčasne niečo viac, ako keby len, že robím niečo, čo je proste nudné. Že sa snažím tou mojou cestou aj tým darmi, ktoré ja mám,
dať aj tým ľuďom, ktorí so mnou spolupracujú, nejakú víziu, nejakú myšlienku, nejakú misiu, nejaký pocit toho, že wow, že tu sme v tom spolu a makáme na niečom, čo fakt má hodnotu. A to ma strašne nadchýňa. OK. Je asi na tom samotnom trhu určitá konkurencia v rámci týchto produktov podobných, aké má Moonlight. V rámci toho by ma možno zaujímalo to, že aký bol ten mindset z toho nastavenia toho biznisu, keď si teda vstúpil na trh s tým, že už tu nejaké produkty možno boli. Tak ako ste sa na to pozerali celkovo, že idete sa odlišovať od toho trhu, alebo ako ste to vôbec riešili? Na začiatku tam, hovorím, to bolo čisto, že môj otec, že proste, že tam to nebolo nič, to bolo len čisto, že ani produkty sme si trošku preverili, našli sme nejaký výrobcov, začali sme úplne proste, že 500 € na účte, predpredaj, za pár mesiacov sme spravili a to bolo veľmi takto, že na začiatku. Potom, ako keby, už potom my, čo sa snažíme robiť, je, že keď sa povie na naše produkty, napríklad na naše okuliare, že tam naozaj, potom sme už kreslili naše dizajny, kreslili sme naše rámy, developovali sme si naše skla, čiže je to všetko custom made. Sú tam produkty, kde dáme možno skôr ten náš marketing, dáme tam nejaké touches, potom tam máme našu masku, že naša maska je podobná ako nejakým, ktoré už existujú, ale sme to 3D modelové z druhej strany, čiže tam sme vyladili tie boky a otestovali sme materiály, čo možno navonok to nevyzerá, že je to iné, preto máme nejakých našich mini hejterov, ktorým sa to nepáči, ale tiež my robíme s tým, že snažíme sa, ak ešte máme nejaké limitované financie na nejaký produkt, tak sa snažíme ísť do toho, že vylepšíme to 15-20%. Potom máme produkty, kde naozaj sme na tom zamakali, pretože už sme to dali veľa financií, veľa času a to je proste odlišný produkt. Čiže keby hľadáme stále tento balans v tomto, čo my robíme, a teraz napríklad tiež už riešime Moonlight 2.0 na základe feedbacku zákazníkov, na základe toho, že okay, máme teraz možno trošku viac financií, vieme niečo tvoriť viac. Čiže toto non-stop balancujeme, že nemáme milión eur a teraz vytvoríme nás revolučný produkt hneď. Preto máme verzie 1, verzia 2, verzia 3, verzia 4 a neustále, ako by ten iPhone model, že snažíme sa byť taký ten iPhone model, že neustále vylepšujeme to, čo máme. A zároveň do všetko, čo my robíme, čo sa dotkneme, proste ja to testujem, ja to skúmam, ja to nejakým spôsobom, teraz už aj 3D renderujeme všetky naše produkty, Moonlight sme 3D renderujeme s našimi výrobcami. Čiže takto. OK. No. Ako ty pracuješ s tou negatívnou nejakou spätnou väzbou? Alebo s tým hejtom, keď si ho spomenul? Mali sme jeden veľmi veľký, asi 2 roky dozadu, cez jedného pána z Česka. Dobre, to môžeme kľudne rozobrať. Áno, to bol pán Hinek, ktorý za nami prišiel a sfúkol nás proste, že brutálne. Ja som bol vtedy veľmi neskúsený, nevedel som ako na to reagovať. Malo to vyše 500 000 views a zrazu v ten deň to som si myslel prvýkrát, že konec, že reálne, že toto neviem, že ako prežijeme, lebo zrazu sme mali 50% zákazníkov, že pomáham nám to, funguje to, že postavili to online, čo bolo neskutočný zážitok a potom, že vy klamete, vy ste klamári, že reálne, že nechutné komentáre. A to je pochopiteľne, mal som 22-23 rokov, to je veľmi ťažké, lebo ja som do toho dal moju hrdosť, moje ego, všetky tieto veci, seba. A to je predstav si, keby niekto na teba nadáva. A to je to isté. Prvo sa snažím, že aj ty dostal si naše okuliare. Ja chcem, aby si bol spokojný aj kvôli mne. Že ja nechcem, aby ja som bol hejtovaný. Vieš čo myslím? Že je tam táto double motivácia, ktorú ja mám, že chceme pomáhať, zároveň ja chcem byť tiež, akoby, že chcem ti podať ruku, povedať sa ti do očí a viem, že si spokojný. To je pre mňa extrémne dobrý pocit. Čiže tí hejteri, alebo ten hejt, čo sme vtedy mali, to bolo veľmi, veľmi náročné a museli sme nejakým spôsobom bojovať a sa obraňovať. Na druhú stranu sme si z toho zobrali feedback. Boli tam chyby, ktoré sme im proste spravili, ktoré sme nekomunikovali správne, pretože som to ja podcenil, ako vtedy mladý podnikateľ, ktorý bol veľmi naivný a zrazu mu všetko fungovalo a som si myslel, že som kráľom. A on mi ukázal, že hej, že skromni sa. Okay. A sa to aj stalo a to mi veľmi pomohlo. Teraz napríklad na tú našu Moonmask, keď tam máme nejaké hejty,
že to kopírujeme, že nič sme tomu nedali, čo proste nie je pravda, ale robíme na to content, čiže snažíme sa to nejakým spôsobom ukazovať, zdieľame naše tie 3D modely online, ktoré teraz viac budeme dávať. Celú cestu dokumentom už teraz tvorby, čiže Moonmask.0, ako to 3D modelujeme, ako to riešim s mojim tímom, ako to ja s mojim bratom riešim, materiál ako testujeme, farby ako testujeme, všetko, že ukazujeme celú cestu, pretože nemáme čo skrývať. Vieš, a aj teraz, keď aj ti niečo poviem, možno niekde to vie byť pre niekoho negatívne, zároveň ale, že som autentický a to je pre nejaké najdôležitejšie. A určite, že aj my sa máme čo učiť, vieš, a my zároveň tiež vieme ešte veci vylepšovať, vieme byť časom ešte viac unikátni, že veľakrát aj ja mám super nápady, ale neviem to ešte spraviť, lebo som limitovaný finančne. Čiže začneme nejaké jednoduchšie. Hej, a potom vylepšujeme. Ale máme aspoň nejaké data pointy, máme nejakých dobrých zákazníkov, ktorým sa to páči a potom im ukážeme, že dobre, toto sme vylepšili a ja si píšem s tými zákazníkmi, dostávame recenzie na našom webe, čítam všetko, získam informácie a potom ja už na začiatku viem, že toto chcem zlepšiť do budúca, vieš, ale musím niekde začať. Vieš, že ja keby, to sa tak hovorím priateľke, že je lepšie začať na 80% ako nezačať vôbec. Vieš, to je také jednoduché pravidlo. A to definitívne, že sa snažím v živote aplikovať. OK. Tak určite je dôležité si v tom podnikaní, hlavne v tých začiatkoch, aj keď tie začiatky u niekoho stále môžu byť aj 4-5 rokov, že ten vývoj a tak ďalej, sú to viac menej stále také začiatky, tak si tam treba hlavne podľa mňa uvedomiť to, že byť trošku nohami pri zemi, aj keď v tej hlave už byť trošku uletený, že byť trošku crazy a mať také predstavy svoje, lebo keď budeme limitovaní v hlave, tak potom sa tam ďalej akoby ťažšie dostaneme. Definitívne. A správne vravíš to, že aj keď ste limitovaní tými financiami, tak stále posúvate nejakým spôsobom tie vlastné hranice, ktoré už máte, snažíte sa stále zlepšovať a hlavne beriete ohľad na toho konečného zákazníka. Definitívne. A ja vidím naozaj, čo robíš online a mne sa strašne páči tá autentickosť, ktorá tam je. To, že tam zdieľaš veci, ako máš nejaký meeting, ako pracuješ niečo, čo GPT robíš. Alebo s Andreom teraz sme 3D model na našom Moonmask, zdieľam to von. OK. Prepáč, nechcel som ťa prerušiť. Pohode. Prečo to robíš tak, ako to vôbec robíš? Mňa sa strašne baví. že to je také jednoduché. Že mňa to baví. Ja už od malička mám taký cieľ, že ja by som raz chcel vytvoriť taký inkubátor pre mladých podnikateľov a chcel by som byť takou podporou na ich ceste. A ja len zdieľam tú cestu, lebo viem, že tá cesta, veľmi tomu verím, že to, čo budujeme, vie byť naozaj inšpiráciou pre druhých. Taktiež viem, že našim zákazníkom sa to veľmi páči, že ako keby, jednak aj to, že sme slovenská značka, sme mladá značka, že tí zákazníci, keď ja dám nejaký story, niečo autentické, že teraz som dal niečo len tak, že sme spustili Slovensko-Česko, oni to lajkujú, sa im to páči, že podporujú niečo. A cez to je taký môj nejaký, mám s priateľkou vzťah a potom mám s Moonlightom vzťah, hej, že sa snažím byť tam s tými ľuďmi spojený, že som tu s vami, sme tu spolu a nejak tak nedokonale sa to snažím im to tak dať, hej, že potom časom chceme robiť nejaké naše eventy, chceme proste spájať ľudí, že tá komunitnosť, čiže nejakým spôsobom sa snažím tvoriť niečo, čo možno raz z toho bude niečo viac komunitné, ale zatiaľ to robím s tým, čo viem, aké možnosti mám, ale mňa to len strašne baví tvoriť tá tvorba toho a ukazovania toho behind the scenes toho, čo robíme a čo za tým je. Lebo to si myslím, že to málo kto to vie, hej, že ten biznis je, ja som si naozaj prešiel veľa vecami. Aj s mojim otcom, s mojou rodinou, ja som stratil môjmu otcovi peniaze. Hej, že mali sme kopec takýchto vecí. Keď som to mal ja veľmi ťažké, skoro sme skončili, tak môj otec mi vtedy prvýkrát v živote pomohol. A to bolo strašne náročné. Musel som si od neho vypýtať peniaze. Okay. A už potom neskôr mne nevedel. Čiže už potom neskôr to bolo také, že môj otec teraz mne pomôcť a už aj ani ja si neviem teraz pomôcť a teraz čo ďalej. A to bolo aj teraz, že v decembri ja som nevedel, ako prežijem. A reálne, že ja som síce nedokumentoval, ja som bol doma s priateľkou. Aj minulý rok bol veľmi náročný a nejak sa snažím to tak ľuďom odzdať aj túto správu, lebo
chcem, aby si oni uvedomilo, že je to úplne normálne. Že každý z nás máme svoje veci. Každý z nás, aj keď pozrieme sa na niekoho, že on je už asi dokonalý, tak on sa na teba pozrie a povie, že tebe je možno lepšie. Hej, že stále sa takto nejakým spôsobom porovnávame. A ja chcem dať ľuďom, čo je slovo permission? Chcem dať ľuďom povolenie. Presne, že je to OK zdieľať, je to OK to mať náročné, je to OK mať strachy, lebo ja ich mám každý deň. Ja každý deň riešim financie, ja každý deň sa aj bojím. Hej, že a chcem to ľuďom povedať, hej, že proste podľa mňa to je minimálne, keď sa na seba pozriem tiež, že keď ja počujem ľudí, tak to mňa vždy inšpirovalo, že že a on to mal ťažké a že OK, tak je to asi OK, lebo asi on nie je tak dokonalý. Hej, že možno ja môžem byť taký ako on a možno teraz, keď niekto počúva, tak chcem, aby vedel, že ja som v decembri skoro išiel out of business, že skoro som reálne zbankrotoval a riešil investorov. A bolo to ťažké. A teraz proste sme to dali a ideme ďalej a stále ideme ďalej a stále padnem a vieš, že non-stop ideme. A to chcem viacej vás dielať. Tak tie zlyhania nás učia veľa vecí. Niekedy to zlyhanie nás naučí viac ako ten úspech samotný na konci dňa. Definitívne. Podľa mňa. A ja som... Mne sa strašne páči výrok jedného... On je pastor z UK a on stále hovorí na tých veľkých konferenciách, kde je tisícky ľudí a tam prezentuje tie modlitby a takéto veci. Hej. A je akože motivátor, že nie je len pastor, ale je všeobecne motivátor. Hej. A on stále hovorí, že it's okay not to be okay. Je v poriadku nebyť v poriadku. Súhlasím. Aby si ľudia teraz, že nešli si teraz, niečo sa zlé stane a teraz je to koniec života. Je to len zlý moment, ten okamih, nie je celý život. Určite. A v tvojom živote ty spomínaš, že boli tam nejaké pády, boli tam nejaké neúspechy, zlyhania, už si bol, že úplne, že... Sklamania. Čo bolo také najväčší moment, že si povedal, že toto... Lebo si spomenul tie peniaze a jedno s druhým. Tie peniaze sú vždy ťažké, hej. Tie peniaze sú vždy ťažké. Rodina. Hej. Ale čo bolo úplne, že najviac pre teba? Najťažšia vec? Najťažšia vec. Minulý rok moja priateľka roky pracovala na tom, aby zarobila to, čo mala. A vtedy sme začali náš vzťah a ona mi dala svoje všetky peniaze. Sme vo vzťahu, sme si dôverujeme, máme nejaké naše mužsko-ženské dynamiky a išli sme do toho spolu. Vybúchal som všetky peniaze. Okay. A to nie je ľahké vo vzťahu. Lebo proste ja ako muž sa snažím byť ten provider v našom vzťahu. Chcem, aby ona sa cítila dobre, aby proste nemala stresy v živote a teraz ja ako muž v tom vzťahu som úplne zlyhal v tomto. A teraz má tie témy, že a potom sme na ňu museli vybrať úver na moju priateľku a sme sa dohodli, že nechám nejaké financie, aby sa cítila safe. Občas mi prepáč uchádzajú tie slova po slovensku. Pohode. Aby sa cítila v pohode. A som jej proste musel povedať, že prepáčal, že musím si pýtať od teba všetky tvoje peniaze aktuálne. Proste, že potrebujem na to, aby som prežil, aby som vedel niečo zaplatiť. Lebo nám vypol e-shop minulý rok, Shopify, lebo som nevedel zaplatiť faktúru. A som sa predtým takto odfotil, som sa usmial, ukázal som, ako nám padol e-shop. A na to nikdy nezabudnem. Hej, že sa snažím proste, že aj tie momenty takto využívať. A to sú, ťažko ti to takto úplne odozdať, keď nie si v tom momente, ale to je ťažké, že to sú ťažké momenty. Zároveň je kopec ľudí, čo to mám oveľa ťažšie ako ja. To určite, ja som extrémne happy, hej, že ja som tak vďačný za všetko, za ľudí, za to, čo ma učí a konec koncov si budujeme takúto svoju cestu. Všetci. Vieš. A ja by som nechcel byť ten dokonalý. Aj pre moje deti, aj pre druhých. Hej, že plne je to krásne sa vedieť na svoju cestu pozrieť a vedieť byť taký, že že dali sme to, dal si to a povedať si to sebe. Ako aj ty si robil tie videá, hej, keď si bol mladší. Teraz som to povedal, že čo si robil. Áno, hej, presne. Angličtina horšia, všetko horšie, žiadny body language, žiadne ruky. Ale ako sme sa pustili do nejakého diskomfortu, lebo nebolo mi to komfortné, ale ja neviem prečo, som to strašne chcel. Videl som to a strašne ma to naplňalo, keď som to urobil. Hej, určite. A ani neviem úplne opísať ten pocit, že vôbec prečo reálne som sa zapol tú kameru, vyzeral som tam hrozne, nič úplne, takto som tam bol zošuverený nejaký. Bráda neupravená. No, že úplne celé zle. A natočíš nejaké video. Hej.
Hej. A potom sme tu o niekoľko rokov a tvoríme obsah a prezentujeme sa tým, čo robíme. Hej, ale to je krásne. Je to krásne. Že máš to video, že sa na to vieš pozrieť aj ty, že wow. Presne. Že už len sebe. Vieš, že sebe. A to je inšpirujúce aj pre každého potom, kto pozerá tvoj content. Vieš, wow, že on je ako ja. Že, a to je úplne super, vieš. Ale ešte len tomuto by som dodal, čo sa ma pýtal, že či s mojou priateľkou, že som jej stratil všetky peniaze. A ide to všetko verejne. A asi najtežšie bolo, že keď som môjmu otcovi stratil peniaze. To je ťažké. Aj zažili sme si svoje veci a to neprajem nikomu. Hej, že akoby ja radšej pôjdem na ulicu sám s mojou priateľkou, ale chcem, aby môj otec bol v pohode. Vďaka tomu on sa posunul extrémne. Náš vzťah sa úplne zlepšil cez ten proces, ale prísť za ním, pozerať sa mu do očí s tým, že proste, že už mi on nevie pomôcť a teraz biznis padá a neviem, aké to bude. To je neopísateľne ťažký moment voči môjmu otcovi, vďaka ktorému robím dodnes toľko vecí, čo robím. Že pred ním to bolo veľmi ťažké. Čiže asi z mojej reakcie, z mojho nejakého body language, asi teda toto bolo to najťažšie voči môjmu otcovi s tými financiami. Máš pocit, alebo nie, že máš pocit, ale všeobecne vtedy to asi nejakým spôsobom trošku aj naštrbilo ten váš vzťah, alebo narušilo. A ako je to teraz? Hej, vtedy prvýkrát, že to bolo také, že ja som reálne s nimi nebol v kontakte týždne. My sme boli každý deň v kontakte, ja som potreboval z toho odísť, lebo vtedy môj otec do nejakej mery si neuvedomoval tiež, že on si mi snažil pomôcť, ale niekde som potreboval od neho tú pauzu. Že potreboval som odísť trošku. Potreboval som sa nadýchať z toho. Ale on ma miloval, čo on to myslel v dobrom, len hej, či boli tam takéto veci medzi nami a ja extrémne, no, to je moja najobľúbenejšia osoba. A moji rodičia, môj brat, moja priateľka. Ale teda, či je toto? Prepáč, mi ušla myšlienka, čo si sa ma pýtal. Že vtedy ten vzťah medzi vami sa asi tak trošku naštrbil. Ako je to teraz? Hej, je to stále lepšie. Okay, definitívne. Že tou autentickosťou, tým, že aj on sa trošku musel naučiť aj z tej finančnej stránky, možno s tým nejak pracovať. On mal tiež nejak ego, mal nejakú hrdosť tým, že on bol veľmi úspešný v minulosti finančne. Čiže on sa s tým musel trošku naučiť pracovať a teraz je to naozaj v takom veľmi v dobrom, určite. Stále je to lepšie a lepšie. A každý deň spolu sme v kontakte, on nám pomáha s účtovníctvom, s financiami, radí mi a tak, čiže stále je pri mne, ale v takom zdravom mysle. Ale museli sme si tým prejsť definitívne. Jasné. Čiže hovorím, toto s tými rodinami je tak, ako, to je asi také, že to neodporúčam, že dať do toho rodinu, do toho biznisu, je to na jednu stranu krásne, je to na druhú stranu extrémne krehké. Hej. To je to správne, lebo som mal na jazyku slovo, že náročné, ale si mi ukradol potom to krehké. A to je lepšie slovo. Presne, je to lepšie slovo. A akože brutálne je to, že toto sa medzi vami stalo a nejakým spôsobom ten otec je stále pri tebe, stále pomáha. Hej. On bol s tebou aj v Jame Levovej. Áno. Bol tam. Bol v pozadí. Aj s mojou maminou, aj s babkou. OK. A hej, bol tam. Jema Levová. No. A wow, to je téma. Toto ma zaujíma. Ja som, keď som to začal pozerať, ja som to nepozeral vtedy live, keď to bolo v telke vysielané. Ja som to reálne, že minulý rok, december, január začal pozerať. A ja som celé 2 série, že čas za časťou si pozeral, lebo brutálne ma to bavilo. A brutálne príbehy od podnikateľov. Veľa sa tam naučí, zistí, že ako tie levy, tí investori reálne rozmýšľajú. A teraz som si predstavoval, ja keby tam idem a čo im odprezentujem, tak som hneď rátal čísla, že že OK, že toto asi není úplne že len také jednoduché. Ale boli tam akože všelijakí podnikatelia, že ktorí ani nemali to úplne premyslené a išli tam aj tak. A rešpekt, obrovský. Brutálny rešpekt, hej. A povedz mi ty nejaké tvoje, že najprv prečo si sa vôbec do toho pustil, prečo si tam išiel? A potom, ako to vlastne celé prebiehalo a vyzeralo? Asi, lebo som nemal zase peniaze, to je taký pattern v mojom živote cez Moonlight. Riešil som investorov a jeden investor mi povedal, že spoj sa s nejakou pani, lebo riešia nejakú show. A ja od malička som pozeral Shark Tank, moja priateľka vie tiež počas obeda, non-stop som to pozeral.
Ja, že aké super, že môžem byť na slovenskom Shark Tank, že mega ako keby idea. A bol to úžasný zážitok. Som bol extrémne nervózny, že voješ tými dverami a tam kamery, úplne, že všade kamery. Vieš, to je obrovská produkcia, proste, že tam sú tí investori, sa na ňa pozerajú a nechceš to pokaziť. Mali sme pripravené s priateľkou, sme to 2 mesiace rehearsovali, sme to skúšali, sme to testovali. Nechceš to pokašľať, to celé. A prepáč, že ťa preuším, bolo to live, že si tam vošiel a reálne live, že nebolo to tak, že ťa zastavia, že dobre, dajme si ešte raz príchod. Nie, to takže bolo, ma to zaujíma tak akože produkčne. To bolo na prvú šupu, to tam bolo. Čiže ja som tam proste plakal, všetko, čo tam bolo, to bolo real, to bolo real. Wow. Ja som tam bol hodinu. V telke to bolo 8 minút, myslím. Čiže veľa vecí sa tam, nezmestilo. Čiže ja som to bolo, že to bolo heavy shit. Že to nebolo na ľahké. Ťažké bolo, keď tí investori niektorí, že nevedel som svoje čísla vtedy, či nemal som žiadny prehľad. A vtedy Milan Dubec, že nie, a teraz pán Belenka Juraj, že nie. Mal som Táňu, že chcem Táňu, že ona sa mi páči, že chcem Táňu, že proste tak ľudsky sa mi sedela, som mal vtedy ten pocit, že sa vieme shodnúť a proste som tam prišiel s nejakou valuáciou, som vedel, že je to veľmi vysoké, som vedel, že ona mi bude obchodovať, tak proste, že idem do toho. A sme si podali ruku a tam to začalo. OK. Wow. Až potom podaní tej ruky to tak celé začalo poriadne. A ľudia nevedia, čo sa stalo. Toto je prvýkrát v živote, kedy o tom takto rozprávam, lebo ľudia nevedia, že ako to dopadlo. OK. Vieme ešte trošku ešte to pozadie opísať? Vieme. Toto je jasné. Toto je pre mňa nekomfortná téma kvôli tomu, že to je také ponaučenie do života, že nerob si nepriateľov a trošku som si spravil. OK. Ale bol som takto. My sme si podali ruku, hej? A vy všetci ľudia, čo to pozerajú, si myslia, že konec. 100 000 eur za 10%, Viktor z Galanty, úplne super, už to bude mať easy, už to bude ľahké. Realita taká, teda pre mňa minimálne určite nebola, vtedy tá prvá show. Začal due diligence, to znamená, že celý proces toho overovania našej firmy, naše účtovníctva. Prešlo asi 6 až 8 mesiacov od podania tej ruky. Došla zmluva, ktorá z nášho pohľadu bola veľmi nepriaznivá. Mala 96 alebo 97 strán. A mal som pocit, že sa stanem zamestnancom vo svojej firme. A niekomu to sedí, niekomu nie. Mne nie. A ja som sa potom poďakoval Táni. Poslal som im 12 minútovú hlasovku, na ktorú som rád. A som im povedal, že proste, že 2 dní pred podpisom som povedal Táni, že to ruším, že nejem do toho, lebo je to veľmi agresívne podľa nás. A do toho tam trošku aj ona chcela, aby aj môj otec to odišiel. Bolo to také osobné. A ja chcem budovať niečo veľké, ale radšej si udržím svoje hodnoty ako človek, ako budem mať obrovskú firmu. Lebo pre mňa to, že aby môj otec sa cítil v bezpečí, bolo dôležitejšie, ako ja získam Táňu. Situácia bola úplne iná. Určite by mi to pomohlo. Určite by som bol finančne teraz ďalej. Ale mal som pocit, že vstupujem do nejakého partnershipu, kde ja som nikto. A ja vtedy som mladší, vtedy som bol oveľa menej sebavedomý, nevedel som sa nejak... veľa vecí som ešte nevedel a ona je silná, ona vie. Aj vybudala úžasnú firmu a to nie je náhoda, čiže mega rešpekt. Ale toto proste nebolo niečo, čo ja som sa v tom cítil komfortný. A proste som si povedal, že nemal som peniaze, potrebujem tých 100 000 eur a ja, že nejdem to podpísať. Že to bolo tiež ťažké. Odmietnúť takú sumu v mojom veku. Všetky tie kontakty, čo mi ona mohla dať. Hej, takže tak. OK. No. Že keď si to teraz tak opísal, že si predstav, kde už teraz by si mohol byť, aspoň minimálne, že tá cesta by už mohla byť niekde. Finančne určite. Finančne, no. 100%, že by som bol ďalej finančne. Aha. Čiže si uprednostnil svoje hodnoty, to svoje, čo si sám dal do firmy. Nechcel si, aby ti to niekto bral. Mojho otca som uprednostil. Uprednostil som svoju dušu, úprimne. Keby ideme do toho tak trošku spirituálne. Pre mňa biznis vôbec nie je biznis, pre mňa je to oveľa viac ako biznis.
mal som pocit, že idem do vzťahu, kde proste nemám kontrolu a kde naozaj ja som sa proste tak cítil. Hej, tá zmluva bola tak nastavená, že cítil by som sa veľmi tak, že Jasne. a nechcel som do toho proste ísť. Hej. Hovorím, niekomu to vyhovuje, hej, že verím, že niekomu to sedí možno nemať už takú kontrolu. Ja mám taký balans, že chcem mať aj kontrolu, zároveň chcem budovať niečo veľké. A teraz si myslím, že to mám dobre nastavené. Že mám teraz skvelých investorov, skvelých partnerov, ktorých som vybavil tento rok. A mám tam voľnosť, zároveň mám tam kontakty, mám tam nejaké financie. A stabilitu super partnerov, ale toto pre mňa konkrétne s Táňou proste sa nedalo podpísať. Okay. A to nebol len, že môj feedback, to bol feedback ďalších ľudí, s ktorými som sa ja radil, ktorí sú experti a som sa ich pýtal, že čo si ty myslíš o tej zmluve. Nedalo sa pre mňa. Okay. A neboli potom nejaké problémy voči tomu, že si tú zmluvu akože odmietol, bolo to v pohode z ich strany, hej? Že nechceš ísť do toho, fajn. Áno. Tam som si potom trošku pokazili vzťahy, možno aj kvôli tomu, to už neviem presne. Boli tam možno nejaké momenty a ma to trošku mrzí, lebo Táňu veľmi rešpektujem, Táňa je super a rád by som s ňou tak trošku prepojil, aj tak ľudský. Ale zase možno naše hodnoty sú trošku iné. Jasné. OK. Viktor, už nebudem ťa teraz už takto dusiť. trošku to uľahčíme. Strašne by ma zaujímalo, že ako to u teba technicky vyzerá, keď tvoríš content. Že úplne, že opíš, ako to točíš reálne. Nemám tu teraz môj tripod, mám taký môj tripod, čo ti potom ukážem. Dobre. Ja len čisto, že mám meeting, tu položím, otočím si to, aby som to mal na šírku. Dám si 0,5, čiže dám si ten širokouhlý a len točím. A potom počas meetingu si to zoberiem sem, dám si to sem. Keď skončí meeting, tak idem na koleno, niečo poviem, alebo to dám zo spodu, že hrám sa s tým uhlami. Že totálna amatérština, že úplná, ale ja len presne ten mindset, že 70% akcie je oveľa lepšie ako 100% neakcie. A to aplikujem všade vo svojom živote. A veľakrát to bolo negatívne. Hlavne keď som začínal aj v biznise, že proste, že veľmi naivný. Čiže takto úplne naivne si otvorím a to baví. A keď tam je nejaký dobrý uhol, mne sa to proste páči a poďme sa s tým hrať. Že úplne len takto. OK. A ty si možno aj nerozmýšľal, že teraz bola by ľahšia cesta, ktorú by si mohol zvoliť a tá cesta by bola, že už dnes máme možnosti si možno zaplatiť aj keby za pár desiatok eur, aj za pár 100 eur nejakého social media manažéra, ktorý by ti tvoril brutálny content jedno s druhým, že by okolo teba tam s kamerou behal. Tak nerozmýšľal si nad takouto cestou ísť? To je prvá otázka. Druhá otázka, že prečo si to nakoniec zobral sám do vlastných rúk? Hej. OK. Aktuálne ideme tak, že ja len si točím svoj content s tým, že mám tam môjho Ivana, kolegu, ktorý je taký môj stratég, čo mi teraz pomáha s tými vecami. Či ideme trošku už viac to profesionálniť postupne a možno aj ty nám trošku pomôžeš potom. Áno. A potom mám tam Vicky, čo je naša úžasná dizajnerka na reklamy a videa, čo ona mi to bude teraz katovať. Čiže ja som im poslal všetko do Dropboxu. A že OK, robte si, čo vy chcete, oni si to nejak nastavia a to potom budem feedbackovať. A zároveň som ešte vo fáze, kedy sa snažím každý cent šetriť, čo môžem. Pokiaľ to nejde voči zákazníkom, tak sa snažíme šetriť. Príklad, packaging na okuliare. Veľa firiem šetrí, my proste nechceme. Je to strašne dôležité, ten zážitok, aký si ty mal. Čiže tam nešetríme, ale že takto zatiaľ, že sme takí, že efektívni, že pomaličky. Okay. Ale chcem to viac rozbehnúť, akože určite. Nice. Že ak chcem viac, že cítim, že som už takže ready. A si myslím, že už aj viem celkom dobre komunikovať a občas mám upravenú bradu, je to potom lepšie, ale... Tak s týmto nevieme. Ja som mal ináč, poviem ti pravdu, na začiatku strašne také halúze z toho, že teraz nie som upravený a neviem čo, aj mám točiť nejaký content. A potom niekedy boli dni, že som netočil týždeň, až kým som nešiel k barberovi. A už potom to bolo také, že už mi to prestalo byť jedno. Neviem sa s týmto zdržiavať, je to úplne jedno. A tí ľudia nevidia, že tie linky máš upravené alebo niečo si úplne, že to je jedno, že dôležitá je tá hodnota v tom obsahu, ako to, že ako vyzeráš. A dôležité je to, čo povieš hlavne tým ľuďom. Určite. A znovu asi, že keď ja mám takú bradu aj teraz, ja som
si to inak úprimne ti poviem. Dneska som si to trošku upravil, lebo mal som to už veľmi také messy. A ja sa chcem tiež sa cítiť dobre vo svojej koži. A už keď som veľmi taký rozbitý, lebo nemám jednak čas a šetrím aj na barberovi, čiže proste, že túto sa sem striam, proste nedám 50, to nie je šanca. Čiže chodím do Sladkovičova. Tam je môj kamarát junior barber, perfektný, shoutout, ale teda tam sa strihám, ale to je raz za 2 mesiace. Čiže musím proste, že idem do toho. Hej. OK. A nejakým spôsobom si aj plánuješ nejaké takéto natáčanie, alebo je to také, že teraz mám meeting, OK, nastavím si to, idem to natočiť? Aktuálne to čisto, že aktuálne nevytváram, ale dokumentujem. To znamená, že presne máme takto podcast, alebo možno potom, keď poviem behind the scenes, dám si trošku kameru, že len ako sa my rozprávame, že nejaký taký B-roll, nejaký možno takto content. A teraz ideme do nejaké také trošku stratégie, že začnem viac komunikovať aj o Moonlighte, viac aj ten spánok, nielen ten biznis, že nielen behind the scenes. Čiže začína tam byť trošku stratégia, pomaličky. Ale je to čisto, že nekomplikujem to proste, že I don't give a fuck. Proste, že mám meeting, natočím sa. A ak tam je nejaký klip, tak to použijeme. Ak tam nie, tak to len vymažem. Hotovo. Plus ma to učí aj to, že minulosti som sa bál sa spýtať ľudí, či sa môžem natočiť. Čiže pre mňa to je taký... Lebo ja som úprimne, ja som dosť introvertný. Ja som taký viac introvert. Minimálne minulosti som bol, že mega introvert. To máme spoločné. Super, to by aj povedal moja pani učiteľka z základnej školy, pani Antalecová, že ja som proste nevedel sa jej ani pozerať do očí. A pre mňa to je také, že môžem sa natočiť a pre mňa to je strašne nepríjemné sa spýtať tú otázku. Ale minulo som bol taký, že Mr. Beast ma v tomto inšpiroval, že oni si nejak všetko tiež natáčajú. A ja, že kurník, že nechcem, že prečo si nevytvorím tú spomienku? Že prečo som taký sebecký, že keby, že hovorím pre druhých, pre moje deti, proste, že aj, že a buď viac sebecký tiež. Vieš čo myslím, že natoč to už len keď pre seba čokoľvek, ten jeden moment, že on ti povie, že mu je nekomfort, milý môj investor povedal, že nechce. A že OK. Ale aspoň som sa ho spýtal, vieš. A podľa mňa je to taký dobrý, taký malý cvik, aj ten content, vieš, ideš vonku, natáčaš sa, sú tam iní ľudia a teraz, že ja som tak dôležitý, sa budem natáčiť, vieš, že nikto ťa nerieši, len proste natáčaj a to je pre mňa ako introverta taký dobrý cvik, tak to tak trénujem. A ty si, tým, že si introvert, lebo máš to nejakým spôsobom vrodené, takisto ako ja a viem, o čom hovoríš, tak mal si strach z tej kamery na začiatku, keď si začínal? Našťastie som už robil content, keď som mal 16, čiže začal som, a to bolo ešte aj po anglicky, a ten chalán mi povedal, že víte, že musíš, mali sme taký challenge, že idem na kameru a musel som sa prekonať. Už minulo som aj išiel cvičiť a som natáčal vonku content pred ľuďmi, už to bolo lepšie. Čiže už teraz je to menej a menej, ale akože dosť som sa bál minulosti, ale aj pred ľuďmi. Napríklad teraz stále by som si dal kameru vo fitku, lebo sú tam ľudia, že stále sa bojím. Ale vonku, keď cvičím calisthenics, tak tam si dám, lebo tam je menej ľudí. Čiže ja stále sa učím, že sa do toho pušujem a tlačím. Čiže už sa v tom zlepšujem, mám pocit aj. A teraz keby máš niekomu poradiť, nejakému svojmu kolegovi alebo niekomu, že povie ti, že ale Víťo, ja sa bojím tej kamery, že to je pre mňa také, tak čo mu poradíš? Áno. Veľa vecí znie logicky, ale vieš, že je to emocionálne skôr, že je to psychologické. A v prvom rade, že definitívne nikto ťa nerieši, že tak dôležitý učenie si a ak si myslíš, tak máš na sebe prácu. Ja si myslím, že rob to len pre seba. Najprv, že nerieš vôbec druhých, že len pre seba. Začni sa natáčať sám seba. Začni trénovať, presne to, že sa niekoho spýtaš, či sa môžem teraz natočiť. Trénuj ten pocit toho, že ťa odmietne potenciálne. Tak so ženami. Vieš, že teraz sa bojíš, ale že je to v pohode. Že nie si tak dôležitý. A to ťa učí, to ťa skromňuje. Ja si myslím, že to je dôležité, že stále v živote sa snažíme byť aj pokornejší aj týmito všetkými vecami, čo sa nám dejú v živote. A proste aj minulo ten investor mi povedal, že nie. Ja, že OK. Vieš. A ďalší mi povedal, že áno. A potom som rád. A potom som hrdý na seba, že to je asi niečo také, čo by som povedal, že budujeme si ten vzťah so sebou a minimálne pre mňa ako muža, konkrétne aktuálne, kde som v živote, byť na seba hrdý mi strašne pomohlo. Že ráno stanem, pozriem sa do zrkadla a viem si povedať, že makám, že som dobrý človekom, že mám dobré srdce
a budujem si ten vzťah so sebou. A keď sa niekoho spýtam, či si môžem natočiť content, ja si natočím content, ja sa dobre cítim zo seba. A to je najlepší pocit a ten prajem každému. A to je práca. Čiže keby buduješ si ten vzťah so sebou, keď robíš tento content. A to si myslím, že je také pekné. A potom možno to niekomu pomôže. Jasné. Čiže ten, kto začína, tak by mal v prvom rade robiť to, že skúšať natáčať sa sám pre seba. Hej. Neukazovať to možno online, verejne, ale sám pre seba nech si sám ten človek dá feedback, že ako to vyzerá, ako tam zniem, ako tam gestikulujem a tak ďalej. Presne. OK. Tak. To je presne to, čo som aj robil a presne toto aj učím ľudí, že keď začínaš, nemáš k tomu nejaký vzťah a nejakým spôsobom máš tie bloky, tak presne toto robiť. A ešte by som ti povedal jednu vec a možno mi na to povieš svoj názor. Že ja tvrdím, že strach z kamery neexistuje. Dobrá, OK. Strach z kamery neexistuje, lebo tohto sa nikto nebojí. No, jasno. Hej. Reálnej kamery, také, ktoré sú tu napríklad, tej sa nikto nebojí. Ľudia sa boja toho, čo bude potom. Hej. Keď to zverejníš, keď to natočíš. Čo si ty o tom myslíš? Že sú bloky, že kto si čo o nás myslí, čo si pomyslí o mne, rodina, najbližší, to sú najväčšie také strachy. To sa mi páči, hej. Bolo pre teba také niečo, že si to riešil? Teraz, keď dám von content, tak ledva pozerám, či to má views. Akože pozerám si, ma to zaujíma trošku, ale že nemám tam už nejaké ego alebo nejakú identitu. Ale akože dokola nie som. Samozrejme, že aj ja chcem mať viac videní, hej, či ja to chcem mať. Ale možno, čo by som tomu pridal, že áno, presne ako ty si povedal, že bojíme sa druhých a bojíme sa možno aj seba. Ako vyzeráme, či to je dobrý uhol, vieš, niekto sa má rád takto, niekto takto, či možno niekto má možno trošku v tom brúšku, alebo ženy riešia, vieš, svoje veci tiež. Čiže možno sa bojíme aj seba. Preto sa mi páči, že najprv to rob pre seba, že skomfortní sa so sebou. Začni seba milovať cez tú kameru, lebo to si myslím, že je dôležité. A podľa mňa to nie je také, že si narcista, podľa mňa to je len, že nájdi si ten vzťah so sebou v tej kamere. A to si myslím, že je dôležité. Podľa mňa hlavne viem, že aj viac toto ženy asi riešia, že ako vyzerám, ako pôsobím, či tam dobre som postavená a podobné veci. Viem to, lebo mám vzťah. Ona tiež robí content nejaký? Ona je taká, že postupne. Začala teraz učiť jogu v Oasis Yoga. Tu v Bratislave, čiže som veľmi, veľmi hrdý. Nice. A začína už trošku sa s tým hrať. Hej, mala nejakú pauzu. Okay. Ona tam zdieľala, ona mala veľmi silnú boreliózu, to zdieľala proste, že to bolo brutál. Čiže začína sa do toho tak dostávať. A jestli to páči, ja som taký, že natočím boom von. Hej, ja som ten extrém už teraz. Som sa naučil, že nikoho to nezajíma, ako pôsobím, ako vyzerám. Že aj tie videá, ktoré niektoré dávam, má to 1000 views, je to úplne random video, vieš. A čím viac som autentický, tým viac sa to ľuďom páči. Okay. Čiže asi takto, že pre seba a začni si budovať ten vzťah so sebou a potom budeš na seba hrdý. A keď už si, tak už o to ľahšie to ide von. OK. No. Good point. Dobre, Viktor, na záver. Nejaký odkaz, ktorý by si ty mal pre mladých, začínajúcich podnikateľov, ktorí niečo možno chcú robiť a budovať? Čo by si im odporúčil alebo poradil? Hej, ďakujem, to je pekná otázka. Asi by som to povedal každému, si myslím, ale akože môžeme to nejak špecifikovať, ale by som to tak chcel možno dať každému. Ja tak posledného pol roka veľmi myslím na to, že aký príbeh si buduješ. Čo je tvoj príbeh? Ako vyzerá tvoj príbeh. Alebo niekto povie, že akú knihu si buduješ, ako vyzerajú tie tvoje chapters a tak. Pre mňa pozrieť sa na svoju cestu, ja som tak rád za tie všetky ťažké momenty, ktoré som tam mal. Viem sa na to spätne pozrieť a som na seba hrdý. To sa mi tak opakujúca téma vo svojom živote, čo mi strašne pomohlo, že som na seba hrdý. A je to príbeh, ktorý verím, že niekomu raz môže pomôcť. A možno aj cez tento podcast, že práve keby není môjho otca, keby nie je ten môj tenis, keby nie sú tie pády, o čom je môj príbeh zaujímavý, o čom je tvoj príbeh zaujímavý. Hej, že keby hneď tvoje video je dokonalé, nikoho to nezaujíma. A ľudia chcú toto vidieť. A ja si myslím, že keď ty ako osoba to tak embrace, alebo ideš do toho, že tie moje pády mi budujú môj príbeh, je plná tak úžasná myšlienka a tá ti vie extrémne pomôcť vo svojom živote. Že ja keď to mám náročné, keď mám ťažké momenty, prežijem emóciu, hej, je to ťažké aj čokoľvek máme, ale konec koncov sa k tomu vrátim, že wow, že môj príbeh
sa posilňuje, môj príbeh sa buduje, moja kniha je hrubšia a ja si myslím, že to je akoby cieľom tohto života do nejakej miery, že aby tvoja kniha bola tak hrubá, aby si mal príbehy pre svoje deti, pre svoju rodinu a keď sa nad tým aj plne zamyslí každý, čo toto počúva, tak kto ťa inšpiroval v živote? A nikdy to nie je osoba, ktorá mala dokonalý príbeh. Vždy je to osoba, ktorá mala ťažké momenty. A preto verím, že aj ten môj príbeh, ktorý som dneska povedal, do nejakej miery tak vie byť inšpiráciou, lebo boli tam veci, ktoré sa stali aj druhým. A potom tá osoba sa cíti, že wow, nie som v tom sám. A veľa ľudí sa cíti sám. A to už je trošku druhá, odbáčam od tej tematiky, ale teda to by som povedal, že neboj sa budovať si ten príbeh a s priateľkou vždy hovoríme, že padaj dopredu, hej, že padaj dopredu. Je tak myslím ten Denzel Washington povedal, že falling forward. Presne tak. A to je tak dobré. A to vždy hovoríme, že padáme dopredu. Aj teraz Sabi s jogou. A ja som sa aj pýtal, že uvidíš, príde ti teraz joga, budeš padať. A ona, že čo, že kde, že prečo? A hneď včera už tam boli nejaké veci, vieš, že... Yes. A to je tak super, vieš, to je tak super, že mať tieto spomienky. A hlavne aj, keď si vo vzťahu, alebo máš ľudí, máš priateľov, že aj to nás spája, hej, že ty máš niečo ťažšie v živote, ja mám niečo ťažšie, vieme si to spolu povedať, vieme sa objať, vieme si sa podporiť, to nás spája ako ľudí. Lebo nie sme dokonalé bytosti, nie sme roboti, sme ľudia, ktorí robíme chyby a ktorí padáme. A to nás spája každého. Čiže buduj si svoj príbeh a padaj dopredu. A možno posledná vec, čo ma napadla, je, že najúspešnejší človek je ten, čo padá najviac. Podľa mňa. Takže tak. Viktor, veľmi pekne ti ďakujem za tento krásny talk s tebou. Ja ďakujem, to bolo veľmi super. Brutálne veci si mi objasnil, veľmi mi sedí to, čo hovoríš a to, čo prezentuješ a akým spôsobom sa aj prezentuješ online. Tá autentickosť je u mňa ten kľúč, čo aj ja hovorím tým ľuďom a učím ich a čím aj ja sa prezentujem tiež. Ja ti budem držať palce. Ďakujem. Taktiež. Ja ťa sledujem, ďakujem. Som v kontakte, hej. Yes, a ja tiež by som ti povedal, že ako som vďačný, že si mi dal takúto možnosť sem prísť, že aj ty máš nejakých tých sledovateľov ľudí, ktorí teba poznajú, ktorí teba dôverujú a že aj vďaka tebe teraz môže ten príbeh ísť viac do sveta a ja to potom tiež viem chytiť a tiež distribuovať po svojom. Tak to je pre mňa extrémne hodnotné, pretože jednak to mne veľmi pomôže aj s Moonlightom, veľmi ma to spojí s našimi zákazníkmi a verím, že aspoň jednu osobu to inšpiruje, ktorá teraz začína niečo tvoriť ako aj ďalší Moonlight, takže ďakujem. Yes, za Maričko, ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem. Dobre bolo. Yes.